Ona ti včera večer pošepkala, že ťa miluje. Dnes je tvoj bankový účet prázdny, tvoji priatelia zmizli a už nespoznávaš muža v zrkadle. Chystáš sa zistiť, ako jediná žena dokáže systematicky rozložiť každý pilier tvojho života. A prečo ty sám odovzdávaš demolačné nástroje. To, čo ti odhalím v nasledujúcich minútach, nie je romantická teória zo svojpomocnej knihy. Je to surová mechanika deštrukcie vzťahov, ktorá už milióny mužov zanechala vo finančných, emocionálnych a sociálnych troskách. Mužov, ktorí prisahali, že sa im to nikdy nestane. Väčšina mužov verí, že láska je štít proti vykorisťovaniu. Že ich dobrý úmysel, tvrdá práca, ich oddanosť sú zárukou reciprocity. To je prvá a najfatálnejšia ilúzia. Vzťahy nie sú kvetinové polia, kde vždy kvitne dobrota. Sú to arény moci, kde ten, kto nepozná pravidlá hry, platí vlastným životom. A ty, môj priateľ, hráš bez toho, aby si vôbec vedel, že hra začala. Pomenujem to nepomenovateľné. Čím menej chrániš svoje zdroje, tým viac ich ona spotrebuje. Čím viac ustupuješ zo svojich hraníc, tým menej ťa rešpektuje. Čím viac sa kvôli nej izoluješ, tým zraniteľnejší sa stávaš. Toto je vzorec mužskej devastácie vo vzťahoch. Myslíš si, že preháňam? Dovol mi predstaviť ti Karola, 45 rokov, majiteľ 3 logistických firiem vo vnútrozemí São Paula. Druhé manželstvo, rodinný typ, pracovitý. Ten typ, čo vstáva o 5 ráno a zaspáva s myšlienkami na tabuľky. Karol veril, že tentoraz to bude iné. Prvá manželka bola chyba mladosti. Táto bola zrelá, chápavá, podporujúca. Prvé 3 roky ho povzbudzovala v každom projekte. Potom to začalo. Malé finančné požiadavky na pomoc jej rodine. Plastická operácia tu, nové auto tam. Vždy s bezchybnými odôvodneniami. Karol ustupoval, pretože skutočný muž sa stará. Však o 10 rokov neskôr rozvod. Polovica majetku vybudovaného za 25 rokov potu sa vyparila. Povesť poškvrnená obvineniami z emocionálnej nedbanlivosti, ktoré sa šírili v spoločenskom kruhu. Firma počas procesu takmer skrachovala. Karol dnes berie Rivotril na spanie a Lexapro na prebudenie. Ale Karol je výnimka, myslíš si. Dovol mi túto ilúziu zničiť hneď teraz. To, čo sa stalo Karolovi, je vzor. Scenár. Predvídateľná postupnosť udalostí, ktorá sa opakuje v miliónoch mužských životov práve teraz. Zatiaľ, čo čítaš tieto slová. A to najdesivejšie? Začína sa to tak nenápadne, že si jej vďačný, že ti pomáha byť lepším človekom. Teraz odhalím 7 mechanizmov zničenia, ktoré ticho pôsobia vo vzťahoch. Každý má svoje meno. Zapamätaj si ich. Ich rozpoznanie môže byť rozdielom medzi udržaním si zdravého rozumu alebo jeho stratou. Poprvé, erózia hraníc. Smrť tisíckami rezov, ako hovoria Američania. Nie je to veľký úder, ktorý ťa zrazí. Je to 1000 malých rezov. Len tento raz, drahý. Nezáleží ti na mojom šťastí? Myslela som, že ma naozaj miluješ. Každý ústupok sa zdá byť bezvýznamný. Večera s priateľmi zrušená tu. Kompromitované úspory tam. Opustený koníček inde. Racionalizuješ si. Vzťah je o kompromise. Ale kompromis má reciprocitu. To, čo robíš, je postupná kapitulácia. A každé postúpené územie sa nikdy nezíska späť. Druhý mechanizmus. Negatívne prerušované posilňovanie. Toto je crack kokain toxických vzťahov. Dáva ti 3 dni raja. Neha, pozornosť, ten sex, pri ktorom zabudneš na svoje meno. Potom týždeň arktického ľadu, bez vysvetlenia, bez zjavného dôvodu. Zblázniš sa, snažiať sa pochopiť, čo si urobil zle. Prosíš o omrvinku náklonnosti a keď sa chystáš vzdať, vráti sa s rajom. Tvoj mozog, ten biochemický zradca, sa stane závislým na cykle. Staneš sa laboratórnym potkanom, ktorý obsesívne stláča páku, čakajúc na ďalšiu dávku dopamínu. Tretí, inverzná projekcia viny. Majstrovské dielo psychologickej manipulácie. Ona podvádza, ale vina je tvoja, že si jej nedával dostatok pozornosti. Ona míňa nad rámec rozpočtu, ale problém si ty, pretože si kontrolujúci. Ona kričí a ponižuje, ale ty si ju vyprovokoval svojou necitlivosťou. Všimol si vzor? Každá jej deštruktívna akcia má teba ako príčinu. Prechádzaš z obete na obžalovaného na súde, kde porota už rozhodla o tvojom rozsudku pred tým, ako sa súd začal. Štvrtý mechanizmus. Deprivácia sociálnych zdrojov. Tvoji priatelia sú zlý vplyv. Tvoja rodina je toxická. Ten tvoj koníček je strata času. Mohli by sme tráviť viac času spolu.
Izolácia je prvá fáza akejkoľvek operácie kontroly mysle. Sekty to robia, armády to robia a áno, manipulatívne partnerky to robia. Bez vonkajšej perspektívy, bez podpornej siete, strácaš schopnosť objektívne posúdiť svoju situáciu. Abnormálne sa stáva normálnym. Nepriateľné sa stáva rutinou. 5. Strategická viktimizácia. Žolík, ktorý nikdy nesklame. Keď je konfrontovaná, keď sú fakty nepopierateľné, vytiahne kartu obete. Detské traumy, úzkosť, depresia. Ty si ma takto dostal. Teraz potrebujem terapiu. Potrebujem cestovať, potrebujem pochopenie. A ty, naprogramovaný od detstva chrániť a zabezpečovať, padneš do pasce. Obete nemôžu byť brané na zodpovednosť. Obete treba zachrániť. A zatiaľ, čo sa hráš na záchrancu, tvoj život sa rúti do záhuby. 6. mechanizmus. Diskrétna verejná diskvalifikácia. Toto je jemné ako pomaly pôsobiaci jed. Na večierku rozpráva tú vtipnú historku o tom, ako si pokazil recept. Na večeri s priateľmi spochybňuje tvoje investičné rozhodnutie pred všetkými, ale s úsmevom. Vždy s úsmevom. Je to len žart, láska, uvoľni sa. Ale každý vtip, každé verejné spochybnenie, každé prevrátenie očí smerom k tebe podkopáva tvoju autoritu, tvoj status, tvoju sociálnu pozíciu. Staneš sa klaunom vzťahového cirkusu. A klauni nie sú rešpektovaní. Klauni sú používaní na zábavu. 7. a posledný, skrytá hrozba opustenia. Damoklov meč visí nad tvojou hlavou. Neviem, či to ešte vydržím. Ten a ten by sa ku mne správal lepšie. Možno si potrebujeme dať pauzu. Každá hrozba je test. Ustúpiš alebo si udržíš pozíciu? Väčšina ustúpi. A každý ústupok jej potvrdzuje, že si príliš slabý na odchod, príliš poddajný na odpor. Hrozba sa stáva konečnou pákou kontroly. Teraz poznáš mená. Ale poznať nestačí, ak naďalej robíš tie isté chyby, ktoré situáciu zhoršujú. Chyba číslo 1, ktorú vidím u mužov opakovane. Ignorovať varovné signály a čakať, že sa vyriešia samé. Ako by vzťahové problémy boli chrípka, ktorá sa vylieči čajom a odpočinkom. Nie sú. Sú to rakovina. Čím viac ignoruješ, tým viac sa šíria metastázy. Tá malá hádka o peniaze sa zmení na úplnú finančnú kontrolu. Ten kyslý komentár sa zmení na neustále ponižovanie. Ten záchvat hnevu sa zmení na emocionálnu tyraniu. Chyba 2. Snažiť sa ženu napraviť. Záchranca zlomenej ženy je povolanie bez dôchodku. Nie si psychológ, terapeut ani mesiáš. Nie je tvojou zodpovednosťou liečiť traumy, riešiť neurózy alebo kompenzovať všetkých mužov, ktorí jej predtým ublížili. Čím viac sa snažíš napraviť, tým viac sa zlomíš ty. Je to zákon zachovania emocionálnej energie. Chyba 3, ktorá práve teraz ničí mužov. Ustupovať z hraníc, aby sa predišlo konfliktu. Dočasný mier za cenu permanentnej vojny. Každá hranica, z ktorej ustúpiš, je stratené územie, ktoré sa nikdy nezíska späť. Horšie je, že to vytvára precedens. Ak si ustúpil raz, prečo nevždy? Konštruktívny konflikt je zdravý. Postupná kapitulácia je samovražda v spomalenom zábere. Tibor sa to naučil tým najhorším spôsobom. 29 rokov, senior programátor v startup firme z oblasti fintech. Priateľka modelka, z tých, čo zastavujú premávku. Najprv to boli futbaloví kamaráti. Nemala ich rada, považovala ich za detinských. Potom to bola posilňovňa. Načo toľko cvičiť, keď ho už milovala takého, aký bol? Potom prišli hry, knihy, noci, strávené kódovaním osobných projektov. Je toto všetko dôležitejšie ako ja? Tibor ustúpil z každého kúsku seba samého. O 2 roky neskôr, izolovaný, úzkostný, s klesajúcim výkonom v práci, ma vyhľadal. Už nespoznávam, kto som, povedal. A to je ten bod. Keď ustúpiš zo všetkých svojich hraníc, nezostane z teba nič. Len prázdna schránka, ktorú si ona môže formovať, ako sa jej zachce. Chyba 4. Izolovať sa od svojej podpornej siete. Tvoji priatelia vidia to, čo ty nevidíš. Tvoja rodina si všimne zmeny, ktoré ignoruješ. Keď prerušíš tieto väzby, stratíš zrkadlá, ktoré odrážajú tvoju realitu. Zostaneš uväznený v ozvenovej komore, kde rezonuje len jej hlas. A ten hlas skreslí tvoje vnímanie, kým už nebudeš rozlišovať skutočné od vymysleného. Chyba 5, možno najpatetickejšia. Zvyšovať investície v očakávaní iného výnosu. Ako závislý hráč, ktorý zdvojnásobuje stávku po každej prehre. Je vzdialená? Kúpiš šperky. Je nespokojná?
Výlet do Cancúnu. Hrozí odchodom? Žiadosť o ruku. Einstein definoval šialenstvo ako robenie tej istej veci v očakávaní iného výsledku. Zdá sa, že Einstein poznal veľa mužov v toxických vzťahoch. Chyba 6, ktorú vidím aj u úspešných mužov. Hľadať neustále vonkajšie potvrdenie cez ňu. Tvoja hodnota nemôže závisieť od jej nálady. Tvoje sebavedomie nemôže kolísať s emocionálnou teplotou vzťahu. Keď outsourcuješ svoje potvrdenie, odovzdáš diaľkový ovládač svojho života. A ver mi, ona prepne kanál vždy, keď ťa bude chcieť destabilizovať. Robert to zažil 25 rokov. Univerzitný profesor, doktor filozofie, medzinárodne publikovaný. Doma, emocionálna rohoška. Manželka si vyvinula to, čo nazývala syndrómom chronickej únavy. Nikdy oficiálne diagnostikovaný, čo je zaujímavé. Každý jeho profesionálny úspech bol minimalizovaný. Každá jej potreba bola svetová núdza. Úspory na dôchodok sa zmenili na núdzový fond pre vymyslené krízy, alternatívne liečby, duchovné ústrania, životní kouči. Robert pracoval na 3 univerzitách, aby udržal tento cirkus. Vo veku 55 rokov, vyčerpaný, zadlžený, bez energie na vlastné projekty, konečne pochopil. Nebol to syndrom chronickej únavy. Bol to chronický parazitizmus. A on bol dobrovoľným hostiteľom. Čítaš to a myslíš si, ale ja ju milujem. Nemôžem byť vypočítavý. Dovol mi preformulovať túto vetu pre teba. Hovoríš, radšej budem zničený, ako by som sa mal chrániť. Láska nie je dobrovoľná slepota. Láska nie je romantizovaná sebadeštrukcia. Pravá láska koexistuje s hranicami, s ochranou, so zachovaním tvojej integrity. Ak ona požaduje, aby si sa zničil, aby si dokázal lásku, nechce lásku, chce kontrolu. Teraz ti dám protokol prežitia. 6 krokov, ktoré určia, či z toho vyjdeš ako celistvý muž, alebo ako ľudská troska. Krok 1. Zmapuj vzorce. Vezmi si papier hneď teraz. Uveď posledných 10 významných konfliktov. Identifikuj spúšťač, eskaláciu, výsledok. Uvidíš, ako sa objavujú vzorce, ako súhvezdie na nočnej oblohe. Rovnaké provokácie, rovnaké reakcie, rovnaké výsledky. Identifikovaný vzor je neutralizovaný vzor. Nemôžeš bojovať proti neviditeľnému nepriateľovi. Krok 2. Definuj neprekročiteľné hranice, nie návrhy, nie preferencie, hranice. Správanie X vedie k následku Y. Žiadna diskusia, žiadne vyjednávanie, žiadna druhá šanca. Rešpekt na verejnosti je hranica. Vernosť je hranica. Proporcionálny finančný príspevok je hranica. Vyber si tie svoje, oznam raz. Vždy vykonaj. Hranice bez následkov sú návrhy. A nikto nerešpektuje návrhy. Krok 3. Posilni svoju sociálnu sieť. Znovu sa spoj s opustenými priateľmi. Obnov kontakt s rodinou. Vybuduj si nové priateľstvá. Nájdite si mentorov. Diverzifikuj svoje zdroje ľudského spojenia. Emocionálny monopol je recept na katastrofu. Keď je ona tvojím jediným zdrojom potvrdenia, ovláda tvoju existenciu. Hojnosť spojení je nedostatok manipulácie. Krok 4. Diverzifikuj zdroje hodnoty. Tvoja identita nemôže byť len manžel alebo priateľ. Investuj do kariéry. Obnov koníčky, rozvíjaj zručnosti. Buduj projekty. Pestuj zdravie. Muža s viacnásobným účelom je nemožné úplne zničiť. Keď jedna oblasť trpí útokom, iné podporujú systém. Odolnosť prostredníctvom diverzifikácie. Krok 5, o ktorom nikto nehovorí, ale všetci by ho mali robiť. Dokumentuj incidenty. Nehovorím o tínedžerskom denníku. Hovorím o faktickom zázname. Dátum, čas, udalosť, svedkovia. Textové správy, zvukové nahrávky, e-maily, objektívne dôkazy. Možno ich nikdy nebudeš potrebovať. Ale ak ich budeš potrebovať a nebudeš ich mať, ľútosť ťa pohltí. Súdy nefungujú na základe tvojho slova proti jej. Fungujú na dôkazoch. A nepripravení muži strácajú všetko. Krok 6. Najdôležitejší, priprav si strategické východy. Samostatný bankový účet, o ktorom ona nevie. Dôležité dokumenty na bezpečnom mieste. Preventívne konzultovaný právnik. Plán alternatívneho bývania. Nie je to pesimizmus, je to pragmatizmus. Hasič nečaká, kým začne horieť, aby zistil, kde je hasiaci prístroj. Nemôžeš vyjednávať z pozície sily, ak nemáš kam ísť. Voliteľnosť je sila, závislosť je väzenie. Prichádzaš k momentu rozhodnutia, nie zajtra.
Nie budúci týždeň, teraz. Každý deň, ktorý odkladáš implementáciu týchto krokov, je ďalší deň erózie. Tvoj bankový účet sa neochráni sám. Tvoje duševné zdravie sa magicky neobnoví. Tvoji priatelia sa nevrátia telepaticky. Tvoja identita sa zázrakom neobnoví. Voľba je binárna a brutálna. Buď konáš teraz a začneš preberať kontrolu nad svojim životom, alebo pokračuješ v súčasnej trajektórii a prijímaš následky. Neexistuje žiadna stredná cesta. Neexistuje žiadne možno. Existuje akcia alebo existuje progresívne zhoršovanie. Mysli na Karola, emocionálne zbankrotovaného podnikateľa. Mysli na Tibora, úzkostného a izolovaného programátora. Mysli na Roberta, vyčerpaného a zadlženého profesora. Teraz si predstav seba o 5 rokov, ak sa nič nezmení. Rovnaké vzorce, rovnaké ústupky, rovnaké erózie. Len o 5 rokov starší, o 5 rokov unavenejší, o 5 rokov zlomenejší. Koľko stojí tvoj život? Jednoduchá otázka. Zložitá odpoveď. Pretože ak tvoj život niečo stojí, nemôžeš naďalej dovoliť, aby bol rozoberaný kúsok po kúsku. Ak tvoj život niečo stojí, musíš ho chrániť ako obmedzený a vzácny zdroj, ktorým je. Muži mi píšu, že je príliš neskoro. Že sú príliš uväznení. Že príliš veľa stratili. Pohodlná lož, ktorá ťa drží v známej zóne zhoršovania. Nikdy nie je neskoro, pokiaľ dýchaš. Každý deň je šanca otočiť hru. Ale hra sa neotočí sama. Musíš otočiť hraciu dosku. Iní hovoria, že ich žena je iná. Že ich prípad je špeciálny. Že mne sa to nestane. Presne to si myslel Karol. Tibor tiež. Robert predovšetkým. Všetci si mysleli, že sú výnimkou. Kým nezistili, že sú len ďalšou štatistikou. Pravda, ktorú nikto nechce počuť, ale všetci ju musia vedieť. Tvoja schopnosť milovať nemôže presiahnuť tvoju schopnosť chrániť sa. Keď sa láska stane ospravedlnením pre sebadeštrukciu, už to nie je láska. Je to program osobného zničenia s romantickým marketingom. Viem, že časť z teba odoláva. Myslíš si, že som príliš tvrdý, príliš cynický, príliš vypočítavý. Že vzťah by mal byť o odovzdanosti, o dôvere, o zraniteľnosti a mal by aj byť v ideálnom svete, s ideálnymi ľuďmi, ale ty nežiješ v ideálnom svete. Žiješ v reálnom svete, kde existujú mocenské dynamiky, kde funguje vlastný záujem, kde tvoja deštrukcia môže byť niekoho životným projektom. Nehovorím, aby si sa stal chladným, vypočítavým, manipulatívnym. Hovorím, aby si sa stal vedomým, chráneným, strategickým. Medzi týmito dvoma vecami je brutálny rozdiel. Vedomie nie je cynizmus. Ochrana nie je paranoja. Stratégia nie je manipulácia. Moderný muž bol naprogramovaný byť bezpodmienečným živiteľom, neobmedzeným ochrancom, kompulzívnym záchrancom. V teórii vznešené, v praxi fatálne. Pretože zatiaľ, čo sa hráš na hrdinu, ona možno píše tvoju tragédiu. Každé slovo, ktoré som tu napísal, má jediný účel. Prebudiť ťa. Nie zajtra. Teraz. Pretože zajtra sa zobudíš a zopakuješ dnes. A dnes ťa už pomaly zabíja. Pozri sa teraz na svoje ruky. Tieto ruky vybudovali tvoj život. Každý mozoľ, každá jazva, každá čiara rozpráva príbeh boja, práce, víťazstva. Tieto isté ruky môžu chrániť to, čo si vybudoval, alebo môžu všetko odovzdať na striebornom podnose tomu, kto si nezaslúži ani omrvinku. Voľba je tvoja, vždy bola, vždy bude. Ale vedomá voľba si vyžaduje vedomosti. A teraz máš vedomosti. Poznáš mená mechanizmov, erózia hraníc. Negatívne prerušované posilňovanie, projekcia viny, sociálna deprivácia, strategická viktimizácia, verejná diskvalifikácia, hrozba opustenia, 7 jazdcov vzťahovej apokalypsy. Poznáš chyby, ktoré zosilňujú deštrukciu, ignorovať signály, snažiť sa napraviť, ustúpiť z hraníc, izolovať sa, zvyšovať investície, hľadať vonkajšie potvrdenie. 6 spôsobov, ako urýchliť vlastné zničenie. A čo je najdôležitejšie, poznáš kroky k ochrane. Zmapovať vzorce. Definovať hranice, posilniť sieť. Diverzifikovať hodnotu. Dokumentovať incidenty. Pripraviť východy. 6 pilierov tvojej osobnej pevnosti. Teraz chýba už len jedna vec. Odvaha. Odvaha priznať si, že si v deštruktívnej situácii. Odvaha implementovať zmeny. Odvaha čeliť následkom. Odvaha zvoliť si svoje prežitie pred jej schválením. Pretože nakoniec o tom hovoríme. O prežití. Nielen fyzickom, emocionálnom, finančnom,
psychologickom, sociálnom, duchovnom, integrálnom prežití muža, ktorým si bol, ktorým ešte môžeš byť. Komentuj teraz. Aký varovný signál si ignoroval, ktorý ťa draho stál? Nepotrebujeme detaily, len uznanie. Pretože uznanie je prvý krok k tomu, aby sa to už nikdy neopakovalo. A ak poznáš muža, priateľa, brata, otca, ktorý to práve teraz prežíva, zdieľaj to. Nie zajtra. Teraz. Pretože každá minúta, ktorá uplynie, je ďalšia minúta zhoršovania. A príliš dobrí muži sú ničení, zatiaľ čo ty váhaš. Vojna o tvoj život prebieha. Budeš bojovať alebo padneš? Odpoveď rozhoduje o všetkom.